Ahojte. V predošlom videu sme si ukázali rovnoramennú váhu zostrojenú pomocou LEGO Education. Tentokrát mám pre vás váhu, ktorá používa kĺbový mechanizmus. Na vrchu váhy je miska, na ktorú pokladáme predmet, ktorý ideme vážiť. Pri vážení predmetu sa po uložení do misky prenáša hmotnosť z misky cez kĺbový mechanizmus na rameno so závažím. A to sa pohybuje po stupnici. Stupnicu sme si vytvorili následovne. Jednotlivé závažia sme si odvážili na presnej váhe, následne ich položili na misku a kde nám ukázala miska, tam sme si zakreslili značku stupnice a číslo. Tým je váha dokončená. No a môžeme ich vážiť nové predmety. Položíme predmet do misky a ukazovateľ nám ukáže približne na 80, čo znamená, že meraný predmet váži okolo 80 gramov. A to je všetko, priatelia.